Dobrý deň, prajem. V nasledujúcom videonávode si povieme a ukážeme, ako evidovať integrovanie vzdelávané deti a žiakov v obidvoch školských informačných systémoch. Ako prvé si ukážeme, ako evidujeme, ak ide o dieťa, ktoré je zo sociálne znevýhodneného prostredia, pretože všetci vieme, že deťmi so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ktoré môžu byť integrovane vzdelávané, sú aj deti zo sociálne znevýhodneného prostredia, aj deti nadané, aj deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ktoré sú deťmi so zdravotným znevýhodnením. V prvom rade si ukážeme, ako evidovať dieťa, ktoré je dieťaťom zo sociálne znevýhodneného prostredia. Je potrebné povedať, že za takéto dieťa, ktoré je zo sociálne znevýhodneného prostredia, môžeme považovať len dieťa, ktoré má potvrdené zariadením výchovného poradenstva a prevencie, že ide o dieťa zo sociálne znevýhodneného prostredia. Tak teda, dieťa zo sociálne znevýhodneného prostredia v ASC agende evidujeme tak, že na karte študent v záložke bydlisko dieťaťu zaklikneme zo sociálne znevýhodneného prostredia. V e-škole, ak máme zdravotne dieťa zo sociálne znevýhodneného prostredia, tak tomuto dieťaťu túto skutočnosť zaklikávame na karte žiak v základných údajoch. Vpravo máme atribút prostredie, teda znevýhodnené prostredie, a ak máme takéto dieťa, tak tomuto dieťaťu zaklikneme, že ide o dieťa zo znevýhodneného prostredia. Ako som už povedala, deťmi so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, ktoré môžu byť integrované, sú aj deti so zdravotným znevýhodnením. Na to, aby sme mali správne zaevidované, či v jednom alebo druhom školskom informačnom systéme, a aby sa nám údaje o takomto dieťate alebo žiakovi preniesli následne na účely financovania buď do EduSberu alebo do výkazu 4001, ak ide o dieťa, ktoré má potvrdené zariadením poradenstva a prevencie, že má konkrétne špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, že je dieťaťom so zdravotným znevýhodnením, musíme mu najskôr na karte študent v záložke bydlisko v atribúte integrovaný žiak-žiačka zakliknúť, že ide o také dieťa. Následne mu na tejto istej záložke v časti druh postihnutia vyberieme, o aký druh postihnutia u toho konkrétneho dieťaťa ide. A na to, aby sa nám to prenieslo skutočne aj na účely financovania, ešte musíme ísť do záložky RIS, kde vyberáme v rámci týchto atribútov špeciálny vzdelávací program a tu si vyberieme podľa druhu zdravotného znevýhodnenia, o aký špeciálny výchovno-vzdelávací program v prípade tohoto dieťaťa ide. Treba zdôrazniť, že tieto tri kroky musia byť urobené, a to aj bez ohľadu na to, ak sa dieťa trebárs nevzdeláva podľa tohoto špeciálneho vzdelávacieho programu, ale sa vzdeláva podľa bežného školského vzdelávacieho programu alebo sa vzdeláva podľa individuálneho vzdelávacieho programu. Teraz si to isté o deťoch so zdravotným znevýhodnením ukážeme v e-škole, kde robíme úkony v karte žiak v základných údajoch, kde ak ide naozaj o toho
integrovanie vzdelávané, o to integrovanie vzdelávané dieťa, tak mu zaklikneme atribút integrovaný a potom následne na záložke CR si vyberieme znovu atribút špeciálny vzdelávací program a tu vyberieme konkrétny vzdelávací program, ktorý prislúcha tomu, ktorému zdravotnému znevýhodneniu dieťaťa. Opätovne len zdôrazním, že musíme mať vykliknuté aj v ASC agende, aj v e-škole tri veci. Teda, že ide o integrovaného žiaka, o aký druh špeciálnej výchovno-vzdelávacej potreby ide a podľa akého špeciálneho vzdelávacieho programu sa s týmto dieťaťom postupuje. Ak máme zakliknuté všetky tieto tri veci, v tom prípade máme istotu, že sa nám prenesie každé jedno dieťa, každý jeden žiak, ktorý je dieťaťom so zdravotným znevýhodnením a ako som predtým ukázala, aj dieťaťom zo sociálne znevýhodneného prostredia, sa nám prenesie buď do výkazu 4001 na účely financovania, alebo do eduzberu opätovne na účely financovania.